V rámci oslav Dňa detí pre žiakov základnej školy v našej obci zorganizovala jazyková škola Zuniga v spolupráci so základnou školou a obcou besedu s prvým slovenským kozmonautom, teraz brigádnym generálom vo výslužbe Ivanom Belom. Ivan Bela absolvoval let do vesmíru vo februári 1999. Jeho misia niesla názov Misia Štefánik a uskutočnila sa v rámci deblokácie ruského dlhu. Kozmická loď, ktorou letel do vesmíru spolu s ruským a francúzskym kolegom, viezla posádku na vesmírnu stanicu Mir, z ktorej Ivan Bela letel späť na Zem s iným ruským kolegom kozmonautom, ktorého pobyt na Mire sa skončil. Asi 200 detí v kultúrnom dome v našej obci rozprával množstvo zaujímavostí od svojej mladosti až po dnešok. Pre žiakov boli samozrejme najzaujímavejšie detaily prípravy kozmonautov, čo všetko museli absolvovať, naučiť sa, ako trénovali, ako donekonečna opakovali simulácie všetkých situácií, ktoré vo vesmíre môžu nastať, ako to vyzerá v rakete, koľko je tam miesta, ako a čo sa tam jedáva a podobne. Deti sa dozvedeli, že Ivan Bela mal od malička rád adrenalinové a extrémne športy a s chuťou sa pustil do každej výzvy. Kto by nechcel byť kozmonautom, ale potom, jak som postupne zrastol a začal vnímať svet okolo seba, začal som byť taký racionálnejší a reálnejší. Vedel som, že Československo malo kozmonauta Vladimíra Remka a že ani neuvažoval o tom, že by poslal ďalšieho človeka do vesmíru. A po rozdelení Československa vzniku samostatnej republiky určite nikoho ani vo sne nenapadlo, že tak krátkej dobe bude môcť svojho človeka vyslať aj Slovensko do vesmíru. Reálne som o tom začal uvažovať naozaj vtedy, keď sa táto príležitosť vyskytla, keď vtedajší veliteľ letectva generál Gombík chodil po útvaroch a povedal: chalani, hľadáme dobrovoľníkov na let do vesmíru. Vtedy som si okamžite samozrejme povedal, že áno, a v podstate som bol aj prihlásený mojimi kamarátmi, kolegmi, pretože ja som bol služobne niekde mimo útvaru. A keďže oni poznajú moju mentalitu a moju túžbu rozvíjať sa neustále, tak keď som sa vrátil, tak mi povedali: bol tu Gombík a hľadal dobrovoľníkov na let do vesmíru. Tak sme ťa nahlásili, keď nechceš, kod za veliteľom, nech ťa vyškrtne. Tak za tým veliteľom som šiel, ale nie aby ma vyškrtol, ale aby som sa presvedčil, že tam som. Veril som si, bol som v dobrej kondícii, som si povedal, čo sa mi môže stať, maximálne mi povedia, že nie som hodný kandidát. A ako to dopadlo, viete. Brigádny generál Ivan Bela porozprával deťom aj o svojom živote po návrate z vesmíru, že sa vrátil späť do práce v armáde a popri tom stíhal aj propagovať kozmonautiku. 25 rokov som fungoval takmer na dva plné pracovné úväzky, pretože aj kozmonaut musí niečo zžiť, takže som chodil do práce. Bol som ako príslušník ozbrojených síl, kde som plnil rôzne funkcie a úlohy vyplývajúce z môjho funkčného zaradenia. A popri tom občania Slovenskej republiky si mysleli, keďže som jediný kozmonaut, tak mám na starosti len veci súvisiace s kozmonautikou a hlavne propagáciu toho rozprávať ľuďom. Takže ty si mysleli, že ja som tu len na to, aby som sa venoval týmto veciam. Čo mi sily a čas stačil, tak som sa snažil to aj tak robiť. Nedávno som odišiel už aj z práce do dôchodku, už mám aj svoj vek a už som sa cítil aj dosť vyčerpaný, lebo 25 rokov pracovať v podstate non-stop, nie aj cez víkendy, je dosť aj na takého človeka, ako som ja. A som si povedal, že konečne si trošku oddychnem a začnem sa venovať niečomu, čo som tých 25 rokov zanedbával, to znamená rodine, manželke a hlavne aj sebe, pretože aj tá kondícia, všetko išlo preč. Vždy hlučné a mrviace sa deti sedeli najmä prvú hodinu ako prikované a hltali všetky informácie. Dokonca mali pripravených aj množstvo otázok. Ivan Bela im však nezabudol niekoľkokrát pripomenúť, že to, čo v živote dosiahnu, záleží v prvom rade od nich. V histórii máme niekoľko období, ktoré sa považujú za temné, ale nemáme ani jedno obdobie, kde by ľudstvo nedosiahlo nejaký významný úspech, či už ako skupina ľudí alebo jednotlivci. Ja som toho názorným príkladom. Veľmi krátkej dobe po vzniku samostatnej Slovenskej republiky, keď bola tá krajina ešte len v plienkach a budovala všetko na zelenej lúke od základov, sa vyskytla táto možnosť. Keď som dlhodobo na sebe pracoval, bol som pripravený na všetko a keď sa táto možnosť vyskytla, tak som sa jej chopil. Takýchto príležitostí je strašne veľa okolo nás. Človek musí byť pripravený, musí na sebe pracovať, musí sa vzdelávať a potom čakať na túto príležitosť, alebo dokonca môže byť aj taký aktívny, že ide v ústrety tomuto a sám si vytvára nejaké príležitosti, že sám si nejakým spôsobom určuje tú svoju cestu. Takže mladá generácia má v súčasnosti oveľa väčšie možnosti. Sme členom Európskej únie, sú otvorené hranice, študujú sa jazyky, ktoré sú oveľa prakticky použiteľné ako u nás tá ruština, keď ja som ju samozrejme využil, ale všade inde vo svete proste teraz bežia iné jazyky. Takže tie dvere sú otvorené, ľudia, mladí ľudia môžu kdekoľvek študovať, môžu kdekoľvek pracovať. Takže
tie príležitosti sú obrovské. Vrajím, každý si musí určiť svoj cieľ a ísť si za ním a neexistujú v súčasnosti prednášky, prekážky, ktoré by mohli zabrániť človeku dosiahnuť svoj cieľ. Po skončení tejto mimoriadne zaujímavej besedy sa žiaci premiestnili do areálu základnej školy, kde Deň detí pokračoval zábavou, súťažami a atrakciami.